Posledné tohtoročné špacírky po Varošu pripravilo Mestské kultúrne stredisko v spolupráci so Zemplínskym múzeom a Klubom vojenských dôchodcov z Humeného. Historik Martin Molnár si pozval aj špeciálnych hostí. Hlasovú pedagogičku zo základnej umeleckej školy na Štefánikovej ulici Milenu Bančejovú a lekára Jana Dobrovoľského. Tento raz asi 60 špacírujúcich kráčalo po stopách prvej svetovej vojny. V Michalovciach sa síce priamo nebojovalo, ale mesto bolo istý čas blízko frontu. V úvode na železničnej stanici zaznela vojenská pieseň v podaní Mileny Bančejovej. Pri starej budove železničnej stanice si účastníci predstavili, ako tadiaľ prechádzajú vojenské transporty a častokrát aj vojaci priamo na front. Ďalšou zastávkou bola pôvodná stará budova nemocnice, do ktorej sa privážali zranení. Tu v téme pokračoval lekár Ján Dobrovoľský o tom, ako sa vojenskí lekári starali o zranených vojakov. Posledným navštíveným miestom bol mestský cintorín, kde je pochovaných 270 vojakov rôznych národností. O 18. hodine sa konal pri pomníku pietný akt. Prednostka okresného úradu v Michalovciach, doktorka Jana Cibereová, prečítala prehlásenie, ktoré pripravil Klub vojenskej histórie Beskydy. Prítomných pozdravil aj prednosta okresného úradu v Sobranciach Boleslav Lešo. Špacírky po stopách prvej svetovej vojny boli posledné v tomto roku.